Dnes uvidíte moju prvú jazdu s Volgou. Kubo zodvihne predné koleso, zmaríme úspešné predbiehanie, porovnáme driftovacie stroje dneška našej mladosti, skrotíme jeden z mála poctivých 12 valcov a ukážeme vám aj drahé elektrické kone. Preteky rozhodnú, kto je lepší na motokárach budúcnosti a uvidíte, čo robí našu prácu zábavnou. Automobilový svět je dneska trochu nudný. Stejně jako naše práce motoristických novinářů. Robíme dookola to isté, porovnávame batožinové priestory. Nebo řešíme spotřebu, i když všechny auta dneska žerou 6 litrů. Niekedy mi to pripadá tak, ako keby sme hľadali rozdiel tam, kde rozdiel neexistuje. Pretože väčšina tých aut sa na seba podobá. A preto sme si urobili garáž, kde sa pozrieme autám pod kožu a kde bude vznikať naša relácia. A je veľká. To bolo miesto, kde sa stretávali susedia, opravovali autá, závideli si a zároveň je to aj niečo, po čom dnes majitelia aut túžia. Ale nemají to, protože to nepotřebují. Všechny auta dneska jsou zakapotovaný, takže jedeš akorát do servisu, domů, do servisu, domů, k čemu garáž? Áno, je to už v podstate tak, ale my sme tá šťastná generácia, ktorá zažila všetko, čo bolo v autách, napríklad lesk a biedu socialistických vozidiel, ktoré boli hrdzavé. Příchod západních vozů, jako jsou Fordy, Fiaty, Volkswageny, střely, výkonný, technický, inovace, všechno máme. No a ešte sme si užili aj vrchol naftovej a benzínovej éry, tú absolútnu špičku, z ktorej to teraz padá dole. A nás spasí elektrika. Já jsem řídil například Teslu a to je neuvěřitelná věc. Ale mám pocit, že ešte existujú autá, ktoré sa nám nepodarilo šoférovať, ktoré sú také srdcové a ešte by sme ich mali divákom ukázať. Napríklad Volga. Toto je areál lesného závodu, na ktorom som vyrastal. Liezol som po všetkých týchto strojoch, ale najviac som obdivoval reprezentačnú limuzínu súdruha riaditeľa. Tak toto nie je Volga Leonida Brežneva s pohonom všetkých 4 kolies. Je to kúsok z roku 1970. Áno, už je mierne upravený, pod kapotou má diesel, ale originálny, z Gazely, ktorá bola ako úžitkové auto tiež produktom automobilky Gaz. Tak o tomto som sníval. Moderný tvarovaný volant, aký Škodovky nemali, tiež obrovský priestor. Toto malo nádych luxusu. Analógové hodiny, tlakomer oleja, ampermeter, ručná brzda pod volantom, efektné zapaľovanie svetiel, ale s Mercedesom triedy S to má predsa len niečo spoločné. Štartovanie, ktoré pozná iba vlastníka tohto auta. Naozaj to bol kráľovský pocit nielen viesť sa vzadu, ale aj šoférovať toto auto. Nie som zvyknutý šoférovať bez bezpečnostného pásu, ale ja by som si aj zapol, ale tu žiadny nie je. Pretože v roku 1971, keď sa narodilo toto auto, ešte v ňom neboli žiadne bezpečnostné pásy homologované. A teda môžem aj v dnešnej dobe bez nich jazdiť. 1, 2, aha, musí byť takáto správna postupnosť. 3, to radenie je doslova fascinujúce. Takéto dráhy, centimetrové.
To, čo nedokážu dnešné autá urobiť, ale teraz takto prerušujem smerovku, lebo tu nefunguje celkom cyklovač. Krásny hravý zadok, zelené prístroje, aké sa dnes začínajú v niektorých autách nosiť. Bol to krátky, ale intenzívny zážitok. Teraz som pochopil, že kto sa vozil vo Volge, tak sa vozil veľmi komfortne, pohodlne a svojím spôsobom to bola taká manažerská trieda. Luxus, priestor a šťastie je reprezentácia. Rastio, to si děláš srandu, ne? Tohle je opravdová legenda? No jasné, však to je vyššia stredná manažerská trieda. Možná u vás na Slovensku. U nás s tím jezdili taxikáři. Víte, co je opravdová legenda? Soutěžní Škoda 130 LR. Jaj, väčšie krídlo ako výkon. Chápu, že jste možná zklamaný a čekali jste Škodu 130 RS, ale slyšeli jste dobře. Tohle je Škoda 130 LR. Je to ta naše pověstná 120, kterou měli vaši otcové a dědové doma. A i já si pamatuju, když jsem byl takhle malý, tak mě táta vzal poprvé k rychlostní zkoušce a já jsem tam viděl, jak 130 letí bokem. Úplně jsem měl před očima, že to je ta naše 120 a já s ní někde jedu smykem. Doteďka mi ten krásný zážitek zůstal v srdci. Tohle LRO je tovární originální kousek z roku 84, připravený pro skupinu B, který řídil Svatopluk Kvajzar. Má 128 koní, 5stupňovou manuální převodovku, pohon zadních kol a pouze 820 kg. Tak a konečně můžeme jít jezdit. Rastio se loudal s Volhou na náměstí v Brezně, ale my tady máme opravdovou rychlostní zkoušku, na které jezdí moderní závodní speciály. A my vyzkoušíme, jak tahle 30 let stará Škodovka to bude dávat. Fantastický, hlavně ta skříň, jak je kratoučká a jak to auto poslouchá na každý zatočení, každý pohyb. Je to nádhera, ten řev jak jde zezadu a je teda cítit, že ta přední náprava je trošičku lehká, takže se musí velmi jemně na brzdy, jinak to nezatočí a nezabrzdí. Ale když se zatíží, tak potom to reaguje. Tam je cítit ta lehkost v tom autě, žádný posunovač brzd a reaguje. Teď cítím, jak se staví na 3 kola. Ako, Kubo, nehnevaj sa, ale akože toto bola rýchlosť, tak to jazdí u nás každá druhá vytunovaná Octavia TDI, oblak čierneho dymu a pánko za volantom to drží. Máš pravdu, a víš, kdy to začalo? V 90kách, kdy sem přišly všechny ty západní auta, které byly dostupné, měly výkon, byly neuvěřitelně rychlí. Ale ten problém není v autech, ten je v řidičích. No áno, keď si na to spomeniem, tak mi prechádza ešte mráz po chrbte. A dnes je ale aj veľa tých, ktorí rozprávajú o tej bezpečnosti. Stalo sa to akousi takou agendou, každý sa do toho vyzná a pomaly je viac odborníkov než tých, ktorí by reálne poradili, čo daný úkon za volantom prinesie, vlastne ako by sa mal ten vodič správať, a myslím, že by sme to mohli nejakým smerom posunúť ďalej.
Ale my se musíme na tu bezpečnost podívat úplně jinak, z jiného úhlu. My musíme měřit, zkoušet a přinášet opravdový fakta. My musíme těm lidem poradit, co mají dělat, aby jezdili bezpečně. Napríklad ukázať fakty namiesto dojmov. Dobre, takže 3, 2, 1, štart! Rastiku, jak nám to zrychlení dopadlo? Výborne. 7-sekundový rozdiel. Fiat Uno z 0 na 100 za 22, Panda za 15. To není špatný na 20 let vývoje malých vozů. Áno, ale ja som čakal, že to bude menší rozdiel, lebo predsa to Uno je ľahké, má litrový motor Fire, ale hold, sú to vždy malé autá, malé motory. Máš pravdu, Panda má 12 stovku, ale Fiat udělal docela slušný krok v tom vývoji. Na druhou stranu, co si budeme povídat, tady ty malá auta s malými motory vlastní většina lidí, jak v Čechách, tak i na Slovensku. A největším problémem při řízení těchto aut je předjíždění. Keď vidíš, jak to tlačia, chcú predbehnúť, ale nejde to. A navyše to sú aj tie najťažšie nehody. Přesně tak, ale co bychom jim vlastně doporučili? Jak bezpečně předjíždět? Máme namontovanú meraciu techniku a môžeme si ukázať, že už keď je ten výkon motora daný, tak záleží viac na spôsobení, že na samotnom výkone a na tom, ako ho využiť. Takže my vám poradíme, jak přežít svoji cestu s malým autem. Meraciu elektroniku máme pripravenú a teraz si ukážeme klasický správny postup. Keď tuším, že už príde možnosť predbiehania, vopred si pripravím trojku a keď to príde, vyhodím smerovku, pozriem do zrkadla a nádherne rýchlo predbehnem. S rozdielom triedy bezpečne na krátkej dráhe som pred autom. Lenže ako to väčšinou vyzerá v praxi, šoféri idú flegmaticky za autom, nepripravia sa, až potom zistí, aha, no teraz by sa dalo predbiehať. Tak vyhodí smerovku, nepodradí si a začne predbiehať. No tak poď, ja ti ukážu, jak mi jede moje Uno. Lenže idiot v druhom aute začne pridávať na plyn tiež, no čo si? No, nejde to, jeď. Jeď. Ako to mám stihnúť? Tak potom musím dať trojku a takto ho predbehnúť. Debil! Mámo, to sme mu to dali, co? Ja som zvedavý, čo to ukáže vo finálnych číslach. Skoro som sa kvôli nemu zabil. A čísla hovoria úplne jasnou rečou. Stačí, ak na takejto Pande len zaváhate plynom, idete na štvorke a stratíte 100 metrov počas predbiehania. Tých 100 metrov môže znamenať život. No a pri Une na 4. prevodovom stupni, tak to bol v podstate nemerateľný údaj, lebo na tej štvorke sa nám to na 100 ani len nevyšplhalo. To znamená, keď predbiehať, tak byť na to pripravený a radšej si podradiť, využiť výkon absolútne naplno. To je super, že tu mám někoho, kdo to krásně spočítá, ale my se teďka jdeme bavit. Zábava se dá pojmout různě, třeba japonský způsob. Ten má 200 koní, pohon zadních kol a plochý, proklatě nízko posazený čtyřválec. Toyota se zbláznila. Vyrobila nehezkou, ale extrémně ovladatelnou hračku pro opravdové řidiče. Ale jak tomu bylo před 20 lety, s čím jsme se bavili my, když nám na řidičáku oschly poslední kapky?
souboj šťastné generace může začít. Tak ja som čakal úprimne, že donesieš nejakú historickú zadnokolku, ale nie staré hrdzavé Žiguly. To je z ktorého roku, prosím ťa? Tohle je z roku 73 a je to historická zadokolka, ne? No akorát, že toto je asi 1200 však. No 1200, 58 koní, ale víš co, u nás se říkalo, že dobrý řidič zalítá i na vratech. No fakt, ako to chceš povedať, že s tým zadriftuješ to, čo ja dnes z Toyota GT86? Úplně bez problémů, tyjo. Tady s tím udělám to samé, co uděláš ty. No to by som chcel vidieť. No tak to můžeme vyzkoušet. Dobre, ja ti ukážem, čo chcem vidieť. Jdeme na to. Tak čo? No tak nový vrata, na tom se to lítá, to je vidět, to jde jedna báseň, že jo? No som zvedavý, čo ukážeš ty, lebo koliesko to je základná drifterská disciplína. To čo robíš? Já si to musím nastartovat nejdřív. Ja som myslel, že ideš na ryby, alebo... No, nebo si dělat samosvor, viď? Jako má Kľuka. klička, popovídám si, domluvím se, nastartuju a jedu. Jo. No. A hele, Na prvú. jede jako víno. Šlape, tak jdeme na to. To jsem na to zvědavý. To je žádný posilový řízení, co jsem si to zase vymyslel. Trošku otáček. Keby ten motor mohol, tak ťa nakope do ryti. Nechcem nič hovoriť, ale ja som toto čakal trošku. Fakt? No. Tak ale když se nám to podaří dát dohromady, tak další úkol vybírám já. Souhlas? To bude čo? Zaseknutý plyn. Zaseknutý plyn už nebude, ale já se na tebe vymyslím něco zajímavějšího, co tohle auto určitě zvládne. Naštartovať klukou. Tak kolečko mi nešlo, ale teď už jsem rozjetej a teď dokážu Rastovi, že i s tímhle autem je zábava. I po 40 letech. Schází nám samosmor, aby jsme odjeli krásně ze zatáčky, tak. A teď přijde to nejtěžší. Hezky. Myslím, že na tom nejsme úplně špatně, ale teď bude zázrak, jo. SIčko, správný nájezd, utrhnout to, tak. A teď to překejvnout. Tak. Myslím si, že jsme ukázali, že i s Žigulem může být zábava. Ruská pomsta perfektný je. No, ale ja to posuniem ďalej. To blázníš, ty si děláš překážkovou dráhu, ne? Čo? No, hľadám bod, v ktorom prejdem šmíkom zadným kolesom. Ty si myslíš, že to trefíš, jo? No, na prvýkrát. No, tak to jsem teda na tebe zvědavej, ty. Sa pozri.
krásne až hore na tú rovinu. To je zábava s týmto autom. Yes! Slušný. Tak to vypadá, že jsem asi prohrál. Ale já mám něco, co ho položí na lopatky. Se ukáž, tady se bude lámat chleba. To je somár. Ale súťaž je súťaž. Rastio, co to bylo? Já myslel, že to dáš, když to byla soutěž, takže jsem vyhrál se 40 let starým Žigulem. No, tak ako nie je to veľké hrdinstvo jazdiť po blate s požičaným autom a vždy sa tak trochu do mojej kože. PR-ov mám vždy za chrbtom, napríklad aj teraz je tu Petra z Toyoty, aby som na GT86 nemohol nič zlé povedať. Zhodou okolností je to jedno z najlepších aut, aké je na trhu, však doniesť cenu. Peti, je to asi veľký strach, že? Čakať, keď taká zadnokolka sa má vrátiť z testu, či nepríde v dvoch kusoch. No, zhodou okolností teraz to taký strach trošku bol, pretože auto sme testovali v decembri, čo naozaj nebola sranda, kedy sme už mali aj pomerne veľa snehu a cesty boli také všelijaké. Ale všetko sa úspešne zvládlo, takže som veľmi rada. Auto sa vrátilo tak, ako No, ale my sme to zvládli úplne perfektne, auto bolo všetko v poriadku. A tu je cena. Nejzábavnější auto roku 2012. Je to ten Gratulujem. Dobre. Ďakujem krásne. Ono, z toho boxerového motora nám ten jeden piestik trošku letel. Ale dúfam, že to bude ako takto v poriadku. Treba to zaváriť, dať naspäť. Tak. Ešte mám takú jednu otázku, ktorá ma vnútorne trápi. Kedy príde na trh, o koľko 10 ročí nejaká Toyota, čo bude takáto dobrá a nebude mať baterky? Pevne verím, že to bude skôr ako o niekoľko 10 ročí. Dobre vieme, že model GT86 bol netrpezlivo očakávaným modelom a že Toyota mala dlhšiu dobu v segmente športových vozidiel prestávku a medzeru a sme radi, že sme práve týmto modelom tú medzeru vyplnili. Takže ja pevne verím, že ďalšie takéto zábavné auto bude skôr ako o niekoľko 10 ročí, ako si povedal. No, tak to čakám, že to bude tak aj ja. Rastio, neotravuj furt. Máme dostatek emotivních aut a já tě teď najednou vemu. Má skvělý atmosférický 12 válec a musíme za ním do Itálie. Čakalo nás najrýchlejšie Lamborghini všetkých čias. Superstroj menom Aventador s dizajnom stíhačky, ktorý dá stovku za 2,9 a zdvihne adrenalín už len tým, ako vyzerá. Ale verte, nemáte nám čo závidieť. Oranžové monštrum nám Taliani odovzdali s hodinovým meškaním, naspäť ho chceli skôr a ten strach v ich očiach pri pohľade na neustávajúci dážď bol viditeľný. Ale keď poprvýkrát počujete zarevať 700-koňový 12-valec, tak nemáte šancu odolať. A chcete vedieť, či zvládnete štvorkolesovú stíhačku na ceste plnej vody. Pripravte sa ale na to, že vo vnútri vás môže čakať aj drobné sklamanie. No ale táto čínska videohra bez ovládania, to je strašné. A to si tam ještě můžeš za jízdy měnit. Ja môžem prepínať rýchlomer, na mne sa to nepáči. Mně taky ne. A tieto ovládače z Audi. Ale ja si myslím, že toto auto je o jazdení. Takže dáme to na šport a dáme to na čistý manuál. A uvidíme.
Tak, to je ono. Ale pozri, dobiehame Pandu. Stabilizace hezky pracuje. No. Tam bol čistý aquaplaning. Ale nikdy by som nepovedal, že sa budem s niečím báť predbehnúť Pandu. Mám taký pocit, že ono by to chcelo okruh, alebo niečo, kde to auto sa môže rozbaliť, lebo tu sa to fakt dusí a... Když se to jakoby hádá v těch malých zatáčkách z těch výjezdů, zvlášť na tom okruhu. No, ty vole, to se hrne normálně. Raz som sa teraz dotkol plynu skôr, než som mal narovnaný volant. Normálně. A je zle. No, ale je pravda, že tohle snad je poprvé, kdy si říkám, že ta čtyřkolka je tady dobrá na takovémhle povrchu. Áno, hoci je to obyčajný sprostý Haldex. No, ešte... Ale to je strašné, čo to auto robí, ono sa škobe z rúk. Mám pocit, že to môže byť dosť rýchle auto. Přijde ešte furt, no. A na tejto rovinke skúsim zrýchlenie. SP ešte máme zapnuté stále. Z 0 na 100. Ty vole, tam bolo 110 v momente a na vode. Je 1550 kg. Ty kokos, to je ono! Dúfam, že to nikto neposerie turbom. Tak co? Dobrý. Itálie, 700 koní. Musím povedať, že to bolo prekvapenie a šoferovať Aventador je niečo. Ale keď máš rád talianské autá a elektriku, my máme na Slovensku tiež niečo. Ty vole, Rastíku, co jsi mi to vymyslel? To je lepší než to Lamborghini, ty vole. Já si připadám jak v nějaký lanovce, ty vole, když jedem v kabince na hory. Euro na 70 km. 70 km za 1 euro urobíš. A výkonově, tyjo, kolik to má, on to docela jede, hele. 4 kW, keď dáš overboost. Ono to má ještě, to je jak když to má turbo. A boost. A chceš říct, že s tímhle budeme jezdit, jo? Ano. Pozor. To můžeš vlastně řídit ty i. On ten volant je ve prostředku, my můžeme klidně řídit, může Rastia. A čo dáme drift v tom kruháči? Biro sú vlastne dva talianské skútre vedľa seba s jednou strechou. Každé zadné koleso má svoj elektromotor na 48 V a spolu dávajú dokopy výkon 4 kW. Ideálne na driftovanie v meste, okolo vianočného stromčeka. Viete si predstaviť, že v centre mesta, krok od pešej zóny, by sme driftovali s Aventadorom? No zatkli by nás ako mafiánov a zbohatlíkov. Ale za volantom elektromobilu Biro sme vyzerali ako uvedomili občania so zmyslom pre čistú budúcnosť planéty. Stačí nám skromné vozidlo s maximálnou rýchlosťou 45 km za hodinu. Nezaťažujeme ovzdušie s plodinami ani hlukom a dokonca nezaberáme miesto. Do jedného pozdĺžneho parkovacieho boxu pre osobné auto sa vmestí 5 elektromobilov Biro. Šoférovať ho môžu aj tínedžeri s oprávnením na skúter a nabíjať ho môžete z úplne bežnej zásuvky. Plné nabitie trvá 9 hodín, ale potom môžete prejsť aj 70 km za 1 euro. Aby sa ľudia za vami otáčali, stačí vám elektrický dvojskúter za 30 ceny toho Lamborghini. Pravdou však je, že jeden koň v Aventadore je 4-krát lacnejší. Rasíku, to je boží, to je dárek, který předčil mý očekávání, to je lepší než to Lambo. Ale to nie je všetko, ešte ti nezukážem motoršport v budúcnosti. Není možný, že bychom závodili s elektrikou. Jasne.
Rastíku, chceš mi říct, že tohleto je budoucnost motorsportu? No jasné, je to elektrická motokára, prvá na Slovensku, v Trenčíne a aj v strednej a východnej Európe, ako úplná novinka. A jede to 20, ne? Nie, to môže ísť aj 120. 120 na rovinke, keď tomu pustíš softwarovo 23 koní, lebo ten výkon je regulovateľný. Super, ale to pojedeš podle mě tak maximálně minutu, tak 2 možná. Tak tuto ide na 9 koní a aj 40 minút. A nabíja sa to polovicu času z toho, čo jazdí. Teda na 40 minútovku to nabiješ za 20 minút, na 7 minútovú bežnú jazdu za 3,5 minúty je to naladované. Tyjo, nechce se mi tomu věřit, ale víš co, jdeme 6 minut si dáme a uvidíme. A prehráš. Možná ty. Take control of our own destinies and behave in a wise way that will ensure the continuation of the experiment of civilization. A víte, co je na tom nejzajímavější? Ten zvuk. Slyšíte jenom odvalování pneumatik a pištění elektromotoru. Sice na začátku postrádáme vůni spáleného benzínu, ale adrenalinem a emocemi nás motokáry zásobují v nezředěné formě už za první zatáčkou. A možná ještě ve větší míře než ty uřvané se spalovacím motorem. Elektromotor dopovaný z dvojice baterií, umístěných po stranách karbonového šasy motokáry, pohání zadní kola. A jeho výkon je jednoduše regulovatelný skrze dálkový ovladač obsluhy. A víte, co je na elektrických motokárách nejlepší? Domů odcházíte totiž bez bolesti hlavy, vonavý a plný emocí ze svého vítězství. Co to bylo? Mě to někdo vypnul, tu motokáru. No, to je tá tvoja elektrika, nová forma motoršportu. Však počkaj, keď bude mať F1 elektromotory, Bernie to bude takto krásne režírovať, uberať výkon, pridávať výkon. Takto to bude vyzerať v budúcnosti. To je sice hezký, ale počkej, v naší garáži mají místo pouze emotivní auta. A keď prídu aj tie obyčajné, tak pod plnou záťažou. Tešíme sa na ďalšiu garáž. Dovidenia. Mějte se hezky.